Žabky sme našli za zátarasou, ktorú postavili nad cestou. Odtiaľ ich potom dobrovoľníci a deti brali do vedierok a odnášali do vody. Dievčatka, koľko ste ich našli? 11. A máte viac samčekov alebo samiček? Samčekov. Veľmi dobrá prechádzka a deti sa tešia. Tie žabky treba zachrániť, a aby ich tu neprešiel ten autobus, čo ide okolo. Takže treba to každý rok robiť a je to príjemné s užitočným. Keďže je to malé, tak asi to bude samček. Uh-huh. A samička pri ňom nebola, ktorá by ho zobrala na chrbát? No bohužiaľ nie, tento je taký opustený. A možno bude mať väčšie šťastie pri potoku? Je nejaká pokojná, alebo už sa chce z tej škatulky von? No chce. A hlavne sa fína, furt chce ísť von, ale ona ju vôbec nechce chytiť. A prečo nechce chytiť, bojíš sa je? Lebo je klíska. Prečo je podľa vás takáto nepokojná? Je agresívna žaba. My sme tu už štvrtý krát na tejto akcii a toto je pomoc žabám, konkrétne pomoc ropuchám. Pomáhame pri jarnej migrácii žiab, aby sa presunuli v podstate z miest, kde sa nachádzajú, ku jazerám, kde potom nakladú vajíčka a vzniká nové potomstvo. A čo také žabke hrozí pri tom prechode? Pri tom prechode hrozí hlavne to, že ju zrazí nejaké auto alebo cyklista na tej frekventovanej ceste a z toho dôvodu, aby sa predišlo takýmto nehodám, tak sa tie žabky prenášajú. Vytvára sa pri cestách taká bariéra z takého elektrikárskeho plotu a vďaka tomu žabky nepreskáču a nie sú zrazené autami. Čiže oni sa tam vlastne zastavia a potom úlohou detí je ich nájsť a preniesť do toho rybníka, tak? Správne. Podľa učiteľa je celý život žiab o tom, že musia blúdiť. Na jar sa presunú k jazerám, potom idú späť do lesa, leto strávia tam a na jeseň sa presúvajú bližšie k jazeru, aby to na jar zvládli. Cez zimu zase zimujú, takže celý ten život takej žaby je také cestovanie. Čiže žaba je vlastne pútnička. Správne. Samičky sú väčšie ako samci, preto ich prenášajú na svojom chrbte. Tento rok je 32. ročník tohto podujatia. Dnešný deň je venovaný vlastne verejnosti. Záujemcovia vlastne o prenos hlavne s deťmi mali možnosť dnes prísť a vlastne spoločne sme prenášali ropuchy spoza zábran do rybníkov. Ako vyzeráme v tomto okamihu so štatistikou? No, tie počty sú pomerne veľké, nemáme to spočítané, ale na to, že bola relatívne chladná noc, tak je pomerne veľa tých ropuch. A keď je zima, tak ropucha ide nejako hlbšie do zeme? Zastavuje sa migrácia, väčšinou čakajú na oteplenie alebo migrujú v nočných hodinách. Do dnešného dňa vlastne pri tomto prvom rybníku sa prenieslo vyše 3300 ropuch. Táto samička už je vykladená, už svoju úlohu splnila, takže v podstate už nemá čo robiť vo vode, takže z vody vyliezla a smeruje naspäť do lesa. A ako sa to dá spoznať? Je nejaká chučia, alebo ako to vidíte? Áno, na prvý pohľad vidno, že tá samička je v bokoch pochudnutá, čiže už nemá v sebe vajíčka, už je vykladená a vo vode, keby ostávala dlhšie, tak by ju tam len zbytočne ostatné samčeky otravovali. Takisto ona vo vode, keď sa zdržuje, tak nepríjma potravu, čiže po vykladení už smeruje naspäť do lesa alebo niekde do záhrad, kde sa potom bude krmiť cez sezónu. Keďže žabí samček je výrazne menší ako samička, zaujímalo nás, ako je to s počtami. Koho je v žabej komunite viac? Prevládajú samčekovia, samičiek je menej a väčšinou už vlastne cestou do rybníka sa väčšinou samčekovia prichytia na samičke a v pároch už pokračujú do rybníka. No samičky sa vracajú ako prvé, po nakladení vajíčok vlastne opúšťajú rybníky a samčekovia ešte zotrvávajú vo vode nejaký týždeň, dva. Na záver nám už len zostáva zaželať zvyšným žabkám šťastnú cestu. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.